Máte skvelú službu alebo produkt. Ale klienti neprichádzajú tak, ako by ste chceli. Nie ste sami. Väčšina obchodníkov a podnikateľov robí tú istú chybu. Zdieľajú príspevky, dúfajú v lajky a čakajú, že z toho bude predaj. Ale bez systému to nikdy nebude fungovať. Systém, ktorý vám zabezpečí masívny dosah, dôveru a hlavne získa reálne kontakty na záujemcov aj s termínmi konzultácie. Zabudnite na lajky, komentáre, srdiečka, tie vám nezaplatia účty. Lead kampaň ide priamo na vec. Zobrazí sa človeku, ktorý má záujem, klikne, vyplní meno, e-mail, telefón, objedná si konzultáciu alebo dostane ponuku. Jednoducho, rýchlo, bez zbytočných krokov. Lajky vás neživia, komenty nezaplatia faktúry, potrebujete klientov. A prečo je to také silné? Lead kampaň pracuje za vás 24/7, aj keď spíte. Žiadne dohadovanie, záujemca si rovno rezervuje termín konzultácie. A vy si budujete databázu ľudí, ktorým môžete opakovane ponúknuť svoje služby. Výsledok? Každý deň 10-krát viac kontaktov. S menom, e-mailom, telefónom a reálnym záujmom. Systém, ktorý funguje 24/7. Úspora času aj energie. Jednoducho, viac klientov, menej stresu.